Continental predstavuje letnú osobnú pneumatiku Conti Premium Contact 5. Vývoj Conti Premium Contact 5 bol zacielený predovšetkým na špičkový výkon na mokrej či suchej vozovke, precízny handling, excelentnú jazdnú stabilitu, nízky valivý odpor, komfortnú jazdu. Základnou požiadavkou bezpečnej jazdy je stabilita vozidla pri rýchlej jazde v zákrutách. Pre dosiahnutie čo najlepšieho výsledku bola do pneumatiky Conti Premium Contact 5 implementovaná revolučná technológia makroblokov, ktorá predstavuje absolútnu špičku v bezpečnosti a prilnavosti. Technológia makroblokov zväčšuje kontaktnú plochu pri prejazde zákrutov, čím zlepšuje jazdnú stabilitu vozidla. Osobné pneumatiky značky Continental sú známe mimoriadne krátkou brzdnou dráhou. Základom čo najkratšej brzdnej dráhy je dosiahnutie čo najväčšej kontaktnej plochy s mokrou či suchou vozovkou. Z tohto dôvodu pneumatika Conti Premium Contact 5 prináša modernizovanú technológiu 3D hrán. Pri brzdení pôsobia na dezén obrovské sily, ktoré sú príčinou jeho veľkej deformácie. Skosené 3D hrany pneu Conti Premium Contact 5 zabraňujú deformácii blokov a zväčšujú kontaktnú plochu. Prepracované umiestnenie lamiel vedie k rozrezaniu vodného filmu na vozovke, k vytvoreniu tzv. Stieračového efektu, pričom výsledkom je podstatné skrátenie brzdnej dráhy na mokrom teréne. Jazda na mokrej vozovke je vždy veľkým bezpečnostným rizikom. Odvaľovanie pneu vysokou rýchlosťou po vodnom filme znamená premiestnenie veľkého množstva vody. Dizajn dezénu a veľkosť kontaktného tlaku určuje množstvo odvedenej vody. Platí poučka. Čím rýchlejšie auto, tým rýchlejší musí byť odvod vody. Úplne nová geometria akvadrážok zlepšuje odvod vody. Drážky ponúkajú viac priestoru pre vodu a zároveň ju rýchlejšie odvádzajú. Účinne sa tak predchádza vzniku aquaplaningu pri vysokých rýchlostiach. Aquadrážky sú novým vývojovým prvkom pneu Conti Premium Contact 5. V súčasnosti je veľkou požiadavkou výrobcov automobilov zníženie spotreby paliva pri zachovaní rovnakej miery bezpečnosti. Vývojoví pracovníci firmy Continental uskutočňujú veľké množstvo laboratórnych a praktických testov, ktoré vedú k zvýšeniu životnosti, zníženiu spotreby paliva a zaisteniu dobrých jazdných vlastností. Základom nízkeho valivého odporu je pásový dezén a hlavne koncept plochého profilu. Základný dizajn ekoprofilu bol prevzatý z pneu Conti Eco Contact 5, ktorá je etalónom ekologických pneu značky Continental. Počítačové modely pneu sa následne testujú na špeciálnom povrchu s rôznymi prekážkami či rozmanitými typmi povrchu vozovky, napríklad dlažobné kocky, betón, asfalt. Kvôli zaisteniu vynikajúceho jazdného komfortu a nízkeho valivého odporu bola použitá konštrukcia flexibilnej bočnice. Flexibilná bočnica pneu Conti Premium Contact 5 je veľmi pružná v oblasti deformačnej zóny, ale zároveň veľmi tuhá v pätkovej oblasti. Táto inovatívna konštrukcia podstatne zlepšuje komfort jazdy vozidla a zároveň ponúka dobrú ovládateľnosť a lepší valivý odpor. Každá odvaľujúca sa pneumatika vytvára hluk, vonkajšia i vnútorná hladina hluku sa meria radom laboratórnych metód. Získané výsledky sme analyzovali krok za krokom. Starostlivo sa skúšali nové sekvencie skladby dezénu. Menila sa vzdialenosť medzi lamelami a menil sa tvar a uhol priečnych drážok. Výsledkom vývoja je vytvorenie tzv. Protihlukovej zábrany v dezénových drážkach na vonkajšej strane pneumatiky. Celkovou optimalizáciou dezénu sme dosiahli zníženie hlučnosti oproti predchodcovi o 3 decibely. Pneumatika Conti Premium Contact 5 je najvyváženejšia vo výkone, bezpečnosti, ekonomickosti a komforte.